Nazdar majstri, dorazili zase nejaké časti náradia pre MFT systém, upnutie MFT v pracovnom stole. Povybral som nejaké svorky, ktoré vlastne minule som pozeral, ktoré vlastne svorky sa z vrchu prikladajú a pritlačajú ten materiál, zaistujú. Teraz som sa snažil vybrať aj také, že ktoré tlačia takto z boku, aby sme ho mohli napríklad opracovať, nejak brúsiť, frezovať alebo podobne. Na začiatok som sa chcel zamerať na mám ten magnet. Tieto zadky som ukazoval, že vlastne tiež ponúka Banggood. Stadiaľ sú všetky tieto svorky a systémy. Ponúka takéto zátky. Toto je balenie 10 kusov. Lebo mne napríklad pri premýšľaní, že či, alebo rozhodovaní, či budem takýto stôl, MFT stôl si vyrábať, tak mi dosť vadilo, že akože sú tam diery, no, cez čo keď potrebujem, tak padajú mi tie veci, tak tieto zátky, to je paráda, je to frajerina, ono, keď je to poukladané v tom stole, tak už to rieši ten problém. Je to z nehrdzavejúcej ocele, z takej, ktorá je ešte magnetická, aby sa to dalo vyberať. Ja som si takýto magnet nejaký som mal doma a som tam prišroboval takúto nejakú ručku, takú pečiatku som si magnetickú spravil, aby sa to dalo vyberať, keď potrebujem v prípade tam vložiť nejakú svorku a okolo toho môžem mať nejaké, neviem, skrutky alebo kolíky. Balenie je vždy po 10 kusoch. Takto, paráda. Takže sa mi podarí aspoň čiastočne zakryť otvory, ktoré nepotrebujem. V danej chvíli. Perfektne. Ono to krásne vypadá, krásne. Výhoda je tá, nezhrdzavie to, no. Výrobca je Hongdui, od ktorého som mal tiež aj tieto predošle. No, tak už pomaly polovica stola je zakrytá. Keď potrebujem odokryť pre niektorú tú svorku, tak a zase na druhú stranu, keď potrebujem nejaké skrutky, spojovací materiál alebo niečo také dať na stôl, tak není problém, nepadá mi to niekde cez tie otvory. Toto som chcel, lebo je to účelná vec, ktorá jedinú nevýhodu toho MF systému vlastne vyrovnáva. Paráda. K tomu Hongdui tam som aj tento kolík na začisťovanie tých otvorov. To je úplne parádna vec, že keď náhodou niekde nepasuje tá zátka, tak sa to dá veľmi ľahúčko. Rukou je tam ten SK plátok. Stačí to len takto trošička rukou, nedáva to do vrtačky, lebo môžeme si s tým poškodiť ešte ten pracovný stôl. Paráda, šikovná vec. Ďalší výrobok, tu mám centrovací prípravok.
Majú to parádne zabalené. Tiež je to od výrobcu Hongdui. Paráda, pekne je to spracované. Je tu použitý akurát len hliník. Nehrdzavajúca oceľ, zo spodu sú dva magnety malé. Aha, ten vyberú mi štuplík v zadku. Je to tuším, že to rozpätie je na 10 cm alebo 100 mm. V čom to je dobré? Je to nástroj, ktorý nám automaticky rozdelí hrúbku. Hlavne keď sa to týka pri takýchto tenkých latkách. Pekne nám to označí automaticky, je to vycentrované na stred, takže ono maximálne mám okuliare, takto maximálne je tam nejakých 76 mm môže byť hrúbka. Vtedy, keď to máme vyťahnuté celkom až hore, vtedy sa to nenavážuje sa to, takže vzadu je jedna matica, je to čisto založené na mechanickom princípe. Keď doma niečo bastlíme a potrebujeme si len niekde nastaviť stred, označiť stred na tej latke alebo hranolčeku a tam, aby sme mohli vrtať, tak tu tým hrotom pekne si označíme stred. Super. Na parádu, no. Takisto dúfam, že mi to bude asi aj takto sedieť. Aha, dobre. Je to rýchle, takže nepotrebujem si brať, ja neviem, nejaké pravítko a keď to nie je také čisté číslo, aby som si to musel rozrátávať, takto si to akurát len priložím na ten materiál a hneď mám nájdený stred. Krása. Tento kolík značkovací, ten má túto takú poistku a dá sa povytiahnuť. Teraz sa mu nejako moc nechce. Takto. Je to tam trošku stuha, takže keď potrebujeme niekde viac ho vysunúť, tak ten kolík sa dá pekne vyťahnuť. Dá sa vyťahnuť celkom, aby sme ho prípadne začistili alebo nabrúsili ten hrot. No. Pekne. Takže tu sa to zaisťuje. Akurát len tá poistka je plastová. Ostatné všetko je hliník, oceľ, antikor a toto je podľa všetko asi mosas. Alebo neviem, či len tak pokovená oceľ. Veľmi pekne je to spracované. Takže keď niečo doma vyrábame z takýchto napríklad hranolčekov, tak koľko nám to zabere času, že keď si chceme dať záležať, aby sme mali v jednej úrovni, aby sme mali otvory, takže takto krásne sa to dá rýchlo
nastaviť. Nemusíme nič prerátavať, ani zobrať meter do ruky. To je krása v tom, že veľmi rýchlo sa to dá. Isto ste takýto podobný prípravok už videli, ale v plastovej verzii. Ten stojí, ja neviem, do nejakých 10 €. Ja keď som to videl, tak nedal by som za to ani euro. Toto je krásne, pekne spracované. Úplne bez žiadnych problémov. Krása. A tento už je dlhý. Ten tam nevolkám. Maximum bolo tých 7,7 alebo 77 mm. Má to stupnicu prirodzene aj imperiálnu. Krásny pomocný. Ďalší výrobok tu mám od Enjoywood. Tiež ja mám MFT systém 20 mm. Je to vyrobené z hliníka, prevažne všetko z hliníka, takéto dve svorky. Ono je to za veľmi dobrú cenu, nízku cenu na to, že je to vlastne celé z kovu, z hliníku, krásne je to ako upracované, tá povrchová úprava, tá je krásna. A ešte tu je takto jeden kolík. Vyberem prebytočné. No, tamto išlo trošku stuha, lebo tamto nebolo asi presne kolmu navrtané. No. A teraz som si všimol, není tu guma na týchto papučkách, pri tlačných platničkách je to plast. To som si všimol až teraz. A podľa toho, s jakým vysokým materiálom budeme robiť, tak si to zaistíme v takej výške. No, sa mi to dvíha nejako. A? Dobre, drží to. Enjoywood, toto je 20 mm systém. Neviem, či aj pri tomto majú 19 mm. Ja používam 20 mm systém. To pohybujem celým stolom. Som to chcel vlastne pre porovnanie. Už minule som ukazoval tieto od Enjoywoodu. Neviem prečo, ale strašne moc sa mi to ľúbi. Toto je masívna nehrdzavejúca oceľ. Toto je plastové, maximálne jednoduché a šikovné svorky. Tu sú gumené také papučky. To len ukazujem, že vlastne čo sa dá k tomu, alebo za jakú cenu sa dá. Tiež toto je o niečo drahšie. Neviem, či toto hliníkové stálo nejakých ale 14 €, tak nejak. Ono to bolo lacné. Len zase na tú druhú stranu musíme skrutkovať a nastavovať
nastavovať tú výšku. Tento systém, ten je taký úplne šikovný a maximálne rýchly, keď potrebujeme si materiál otáčať. Veľmi rýchlo sa to dá zmeniť. Nemusíme nič prehadzovať. Super. A je to pekne vypracované, pekná povrchová úprava. Tieto svorky, tie sú úplne super. V Čechách tam by asi niekto povedal, že ty som boží. Úplne super sa s tým ako robí. Keď rýchlo potrebujeme zmeniť tú výšku a otáčať si ten materiál, ako tieto, neviem či okolo nejakých 22 € alebo 25 € stoja, ale tie sú úplne super, no. Rýchle. Mám tu ešte ďalšie. Tak to je to dobré, tie zátky, keď sú po ruke, že si to rovno viem zakryť tie otvory a tým mám menšiu šancu, že aby mi tam niečo padlo. Super. Ešte tu mám ďalšiu sadu Enjoy Wood. Tá je dosť veľká tá sada. Sú tam dve tieto, tu je použitý hliník ako všade, dve tieto zaklapacie svorky a k tomu sú ešte tieto 4 koliky, tie majú na vrchu, majú tiež adheznú gumu. Takže môžeme to použiť napríklad aj pri brúsení a sú tu na tento spôsob svorky, ktoré sa krútia a pritlačajú z boku. Sú tu k tomu také prťavé hračňové kľúčiky, 2 pre každý, takže to nebudeme musieť behom tej doby posúvať. Ale je to pekne vymyslené. Takže keď potrebujem, ono je to dobre napríklad, keď potrebujeme upnúť nejaký predmet, ktorý je napríklad veľký kruh. Takže keď chceme upnúť nejaký kruh, konkrétne to mám len tak ako na ukážku, má priemer 25 cm. Takže tieto dve zárážky, tie si tam takto vložím a sa to dá pevne zaistiť. Ako super, no. Je to plás, áno, tam mi to uteká, ale
keď sa pracuje s drevom, tak tam sa to nestane. Takže môžeme to použiť tiež ako využiť tú adhéznu plochu na tých kolíkoch, keď budeme potrebovať niečo brúsiť, alebo čo aj keď ideme niečo len rysovať, tak sa nám to nešmýka, ako keď ideme niečo kresliť, tak po tom stole, hej. A tu je to trošku dvihnuté, takže keď ideme na to niečo aj rysovať, tak sa dá s tým lepšie. Lebo ten obrobok nám neuteká z rúk, tak je to šikovné. Pokiaľ potrebujeme upnúť napríklad takúto hrubšiu dosku, tak tu môžeme použiť takto rovno všetky 4 tie zaisťovacie kolíky. No a tu je výhoda toho, že môžeme napríklad zrážaté hrany frézovať alebo niečo zapúšťať do toho alebo to brúsiť, takže áno, to drží dobre. Je to systém, aspoň ja ho budem používať vtedy, že keď opakovane robím tie isté kusy ako nejakú sériovú výrobu, kde potrebujem viacej kusov za sebou opracovať, ofrézovať alebo podobne, brúsiť, oblovať, prípadne keď tam mám vyfrezovanú nejakú zápusť, tak vyseknúť napríklad tie rohy, tak tam je to výborné tiež. A ešte tu mám ďalšiu záležitosť. Keď robíme napríklad s tým masívom, tak to je od firmy Ruytol a oni majú takéto niečo. Je to z hliníka, tiež to má adhéznu vrstvu, takže ono to oproti tomuto to zväčšuje tú plochu, takže sa nám nemôže stať, že by nám potlačilo ten materiál od toho kolíku. Takže tiež je to za veľmi, veľmi dobrú cenu. Šikovné. Hliník, zase pekne je to pokovené. 2 hliníkové kusy a super. Pozriem, či to tam budem musieť upraviť, samozrejme, lebo je to trošku je to širšie oproti tým kolíkom. V tom je nevýhoda tohto systému, že musíme tam využívať na to ten kľúčik. Kolíky sú voľné. Výborne. Tak, super. Potom sa to horšie povoluje, preto je z druhej strany ako óčkový kľúčik. Je to trošku také, no,
nie je to až také moc šikovné. Ale zase na takúto záležitosť tu mám tiež niečo podobné a je to tuším venue. Tu majú ešte aj nejaký terčík, tam bude asi osoba, ktorá to kontrolovala. Je tu aj návod v čínštine a v angličtine a sú tu aj príklady, ako sa to používa. Celkom fajn. Tu je napríklad, a to prvýkrát vidím, že raster vzdialenosti tých otvorov na tom MFT stole, že je 100 x 100 mm, že medzi tými otvormi je 100 mm a tu je použitá pracovná doska 738 mm x 1220. To je ako návrh asi od toho výrobcu a tam je ten systém sakra rýchly. Tam už využívame takéto dve pakové stvorky. Tu sú záražky. Toto, čo je z čierneho plastu, samozrejme, čo je čierne, to je z plastu. Sú tu ešte takéto zaisťovacie matice, ktoré tam až moc dobre držia. Dobre, to môžeme dať preč a matice dám zatiaľ sem. Tak, si to prehodím. Tu je guma, aj na týchto pakových svorkách je guma, není drážkovaná. Neviem, či to nebude zanechávať akože stopy. Takto sa to dá pekne oprieť o to a tu je to maximálne rýchle upnutie. Takto si to posuniem sem trochu. Tak. Super. Ono to má, len u mňa je chyba, ja mám stôl, ale zase na druhú stranu oni to riešili. Aha, to je aj takto, aj takto. Aha. To je takáto plastová podložka, samozrejme, aby sa to dalo lepšie krútiť. A sú tu samostatné závitové tyče naskrútkované, takže sa to dá aj pre mňa využiť, lebo ja mám pracovnú dosku, mám 40 mm. Tu je vidieť zo spodu aj ten mechanizmus. Ako to funguje, je tu mocazné púzdro. Toto jedno som priskutkoval. Tu majú oni ešte takéto, aby sa to vlastne lepšie krútilo, ale ono to má trošku, je to až natoľko tak univerzálne, že ono je to potom trošku problém to tam potom naskrutkovať. Lebo sa krúti aj jedna strana, aj druhá strana. Takže keď to najprv naskrutkujem tamto, a keď mám 40 mm pracovnú dosku, tak mi to ešte stále stačí. Teraz by som to chcel vyskúšať. Budem musieť posunúť. Mám tu teraz všetko možné.
takto pekne to môžem posunúť. Takže keď potrebujem brúsiť, frezovať, ja neviem, zrážať hrany tým malým hoblikom alebo dlátom tam dočisťovať nejaké otvory, super. Toto je ako najrýchlejšie. Otočím. Super, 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 perfektné. Tiež sa to dá použiť na, neviem, či mi to bude takto. A tu napríklad pri tom minime mi to stačí. Mám tu západku. Takže keď potrebujem takto na stojato si to upnúť, keď napríklad potrebujem navrtať tú hranu, tak je to tiež celkom super. Na to sa dal tiež použiť aj tento systém. Ten má pevné pritlačné pätky, tak tam sa to nebude hýbať, ale ešte mám ďalšiu svorku alebo svorky. Tie majú tiež výhodu, že sa cez durchom cez stôl upevňujú a tie majú až 410 mm možnosť do výšky upnúť. Keď potrebujeme zaistiť, aby sa nám to nemohlo v žiadnom prípade vytiahnuť, keď potrebujeme dodatočne nejakú bočnú stenu na to prišrobovať, a ktorá je neviem akého tvaru, rôzneho, niekedy si vymyslíme všelijaké možné, tak táto mechanická svorka, tá nám to až do výšky tých 41 cm dovolí. Čo by za normálnych okolností okraj stola sa nedalo chytiť, lebo by nám to zavádzalo. Takto tá mechanická svorka to drží. Samozrejme musím mať zo spodu tú maticu, lebo ono je to dosť dlhý kus a ide to kolmo hore, tak by to vyťahovalo. Tiež sa to dá ešte dodatočne zaistiť týmito kovovými svorkami. A ešte keď tieto viniu, alebo ako sa volajú, použijeme. Super, ako strašne veľké množstvo použitia týchto svoriek. Vieme s tým vymyslieť pre rôzne uplatnenia, upevňovania tých dosiek. Ako super, super. Takéto veľké svorky, niečo o ten stôl, keď som potreboval niečo v strede chytiť, tak to je automatický problém. Ten MFT systém bez problémov tieto veci rieši. Takže to je na tom najpraktickejšie. Tuto sadu viniu sa dá objednať buď s 2 svorkami alebo so 4 svorkami, ako mám ja tu napríklad. A to si myslím, že to je asi najlepšia kombinácia.
keď na začiatok chceme, ja neviem, nejakú skrinku skladať, alebo teraz sa to dosť často robí tak, že ani sa nepoužívajú stolárske kolíky drevené, ale priamo sa to navrta a rovno sa to šroubuje, takže to je systém úplne najlepší. A keď robíme napríklad, ja neviem, nejaké šuflíky, viacej kusov za sebou, tak si to môžeme upravovať podľa potreby, ako potrebujeme. Super, to sú asi najlepšie klipy na takúto rýchlu manipuláciu. To je úplne super. Netreba na to nejakú extrémnu sílu a keď máme ten MFT systém navrtaný na tom stole, tak to je úplne najlepšia kombinácia asi aká môže byť. Super, je to dosť pevné akože pre spájanie tých dosiek a ešte sa to dá po prípade aj takýmito obrami zaistiť, ale niekedy sa nám podarí, že niečo takéto vysokého potrebujeme na kant, na stojato upevniť do ten stôl a potom zbytočne strávime veľa času premýšľaním, ako to vlastne upnúť a ako to spraviť. Super. Tieto svorky, tam je lepšia cena, keď rovno objednáme sadu, kde sú 4 svorky. Je ako kebyže to máme samostatne objednávať. Super. Perfektné. To je úplne krásny systém používania. A ešte keď sa to doplní takýmito svorkami, tieto sú úplne super, krásne. Tieto kovové svorky Enjoy Wood, neviem im nejak prísť na chuť. No. Tam ich treba dať až takto kolom hore, aby to dobre držalo. Na to, že je to kovové, neviem, ani zďaleka nemajú vyladený ten pohyb ako tieto Enjoy Wood. Je to len môj názor, ale na upnutie z vrchu sú tieto najlepšie kombinácia plastu, hlavne tieto kovové ono sa to tam kože, lebo je to hladký materiál, samozrejme keď je to na 2 bodoch upnuté, tak je to lepšie. Musí tam byť ten materiál, musí byť takto nízky, ja neviem, do nejakých 20 mm, keď som tam použil nejakých týchto 35 mm, tak ono sa to už to nedržalo dobre. No ani teraz sa mi to nejak moc nepodarilo. Je to drážkované, ale je to moc hladké. Takže nie vždy sa mi to podarí. Toto až preskočí. A ešte ďalšia vec, tu sa mi ľúbi, že tu je všetko zaoblené.
tu si nemám kde poraniť ruku. Všetko je krásne zaoblené a na tento klip musím najprv vždy sa tuto ovážiť a tu je velikánska takáto kovová čiapočka a toto je hranaté. Tu je to nedomyslené. Sú tam hrany a keď sa na niečom musíme ovážiť silno, teraz to dobre drží, tak potom nám to otlačuje dlaň. A je to nepríjemné potom. No, teraz je to riadne silné. Tieto všetky vonkajšie časti by som dal zaobliť, aby to bol oble, aby tam bol rádius aspoň, ja neviem, 3 mm. A tiež tuto na vrchu, kľudne, aj keď tam bude nejaký veľký štupel takéhoto veľkého priemeru, ktorý sa len sem nastrčí, tak to bude super. Toto je nejakých 35 mm je táto zátka a tam mi to neotlačí, alebo nie je to nepríjemné, toto je hranaté. Toto treba všetko zaobliť a prekryť to veľkým štúplom zátkom. Takže majstri, len tak v rýchlosti som ukázal, naznačil, že zhruba ako sa dajú používať tieto svorky. Je to super ako doplnok, keď už máme stôl zariadený na MFT systém, tak takéto svorky to už veľmi dobre dokáže pomôcť. Tie sa nám tak ľahko nedajú ako nejak vyrobiť doma. Už napríklad nejaké dorazové kolíky, ktoré si vieme vyrobiť doma, napríklad aj nejaké, čo majú zárez nejakých 45 stupňový, nejaké pomôcky, to si vieme povyrábať doma aj napríklad z nejakého dreva. Sami javia tieto venue asi, neviem, či to správne čítam, sami javia tieto svorky úplne asi ako najlepšie. Čo sa týka upínania takto oproti. Vtedy ako to sú úplne najrýchlejšia manipulácia s tým. Takže keď potrebujeme niečo striedavo, napríklad otáčame niečo, musíme si to upnúť, potrebujeme tam, ja neviem, či niečo navrtať, vyfrezovať alebo podobne, zase povoliť, zase otočiť, takže na ten opakovaný neviem, rytmus pracovný je toto najrýchlejšie na zmenu. Tento jeden, ten mám neprišrobovaný, zo spodu je tá matica, myslel som si, že budem tam musieť tieto štíty, tieto závitové tyčky rezať druhé, ale keď som nepoužil tieto plastové krytky na tie matice, tak mi to krásne pomohlo, aj keď mám akože hrúbku tých 40 mm na ten stôl. Super, ako základ je mať ten obrobok na stole pevne, bezpečne upevnený, keď ideme, ja neviem, robiť nejaké pracovné operácie, na tom obrábať to drevo. Super sú to pomocníci. Všetky tieto svorky nájdete dole v popise, odkazy dole v popise pod videom. Všetko sa to dá objednať na stránke Banggood, kde všetky tieto výrobky predávajú. Super. Ešte, aby som nezabudol, tento Hongdui centrovací prípravok. Ten je úplne jednoduchý, namakaný a je kvalitne vyrobený.
poviem maximálne jednoduché. A mám označený presne stred. Takže zvyčajne všade, kde ideme buď nejakú radu kolíkov alebo skrutiek robiť, alebo len navrtať radu otvorov pre niečo, tak zvyčajne, keď je to pri týchto tenkých materiáloch, tak orientujeme tie otvory na ten stred, takže toto nám jasne uľahčí prácu. A je to taký pekný merací nástroj. Pekne to vypadá. Toto som na ročky vybral taký najväčší kus, to je neviem, či 16 palcov. Občas sa mi stáva, že niečo potrebujem také dlhé na kant chytiť o ten stôl a nie je to z kraju, že kde môžem dať nejakú svorku, takže vybiť niečo, tak je to v pohode. A toto je super, najlepšia svorka, ktorá drží vlastne takto z vrchu ten materiál pri tlače. Je perfektne správna kombinácia plastu pevného a nerozrávajúceho celé antikoru. Super. To mám takú koláž na tom stole, že všelijakých tých svoriek, čo sa dá všetko poobjednávať, tam na tej stránke toho je hodne viac. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom a odberom dielaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video, kde takisto bude odkaz na stránku Banggood a tuším, že aj tieto jednotlivé linky, až sa mi to tam podarí vložiť. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.